No, tak sme tu späť s takýmto pekným boxom, hej. Nech sa páči. Neviem, či ho poznáte, ja ho nepoznám. Poďme na to. Nech vidíme, čo tam máme. Tak. Poďme sa na to pozrieť v dobrom aj v zlom. No nech sa páči, koľko balíčkov tu máme. Tak, trošku tu máme tých balíčkov. No, tak poďme na to teda. Uvidíme, čo nás čaká. No tak môžeme povedať, že pekné karty, hej. Ako môžete vidieť, sú pekné. A tak no. Pekná Rocky. Mira, La Fontaine, či ako sa volá. Oha, Dominik Hašek, Čechúr Mechúr. Nech sa páči. Pekná karta Dominika Hašeka, hej, aby ste videli. Tak, sľúbil som, že to nebudem môcť naťahovať. No tak, poďme na to. Aha, Jakub. Rocky Jakub. Ďalší Čechúr Mechúr. Aha. Tu máme nejaký, že Rocky Filip. Filip, nech sa páči. Táto je veľmi pekná. Je Subban. Ale krajší bol, keď hral za Montreal, hej? Nejde vám klamať. No. A potom tieto maličké karty, no tak to ja neviem, čo to je, hej. Tak ale nech sa páči. Sú zaujímavé. Tak, že ďalšie, hej. Gabriel. Ja jedného Gabriela poznám. Nech sa páči. No. Demko. Ola. Nech sa páči. Veľmi pekná karta, hej. A na prekvapenie je celkom pekne obrezaná. Väčšinou nechávajú také chlpky tam, kade tade, ale táto je veľmi pekná. Juše Saros. Veľmi pekná karta, hej. Len tak medzi nami sa mi páči. Tak, pokračujeme. Tu máme nejaké niečo pekné. Ukážte, čo nás tu čaká. Pozrite sa. Skoro rovnaké, hej. Skoro. Ale není sú rovnaké. Nech sa páči. Hej. Sú takmer rovnaké, ale no nie sú rovnaké.
Hej, môžete to vidieť, hej. Je tam zľahka rozdiel vo farbe a to je asi tak všetko. Hej, ináč je to všetko o tom istom. Takto vám ich dám, hej, zozadu. Zozadu sú úplne rovnaké, hej. No a spredu vám vravím, je tam malý rozdiel vo farbe. No a pokračujeme. Takže tu máme ďalšie, nech sa páči. Andersen. Zase nám padla táto malička. Hej, nech sa páči, Patrick Kane. Necháme ho tam. Adam Fox. Hej. Ale ja vravím, sú zaujímavé tie karty, hej. Celkom sa mi páčia. Keď budú v albume jedna vedľa druhej, hej, tá karta, to bude úplne niečom inom. Nech sa páči, Montreal. No, nech sa páči. Pozrite sa, tak toto je veľmi pekná karta. Hej, veľmi zaujímavá. No, ja som si myslel, že to je nejaká limitka, no ale keďže to nie je limitka, hej, tak nič moc. Potom, nechcem byť moc tak, hej, ale akože tie detaily toho obrezania tunak, to je to, čo som vám spomínal. Hej, si môžete všimnúť, že je to trošku také, ako keby som to ja nožničkami teraz obstrihol. Ale nevadí. Tá karta je veľmi pekná. Hej, takto si ju tu necháme, takú peknú. Hej, no a takto, hej, toto je bol ten zvyšok. Tak. Som zvedavý, či budeme mať tam nejakých... nech sa páči. Caulfield. Bobrovský. Aha, Bobor. Tak, pokračujeme. Aha, Vladislav. Kirby Dach. Nech sa páči. Alexander Ovečkin. Konečne prekonal gréckeho rekord, aj keď musíme uznať, že toľko gólov do prázdnej brany ako Ovečkin nedal nikto, hej. Ale nech sa mu darí. Tak, nech sa páči. Môžeme ísť po... Dobre. Tak, uvidíme, čo nám prinesie toto. Ja neviem ako vy, hej, no ale ja niektorých z týchto chlapcov ani nepoznám pomaly. Dobre, tak. Môžeme pokračovať. Filip Hronek. Veľmi pekná karta, hej. Musím vám povedať, že na videu tak nevyzerá, ale v skutočnosti je veľmi pekná. No. Uvidíme, kedy bude nejaké prekvapenie. Quick. Vidíte, to je ako aj tá predtým, čo som vám vravel. Hej, táto je tiež akože veľmi pekná. Hej. No na kamere to tak nevidno, ale v skutočnosti je veľmi pekná.
No nech sa páči. McDonald. Tento chlapec hrával už skorej hokej, ako ja som sa narodil. Nech sa páči. Nech sa páči. Škaredý chlapec, škaredý chlapec. Tohto chlapca, ja osobne ho nemám rád. Nie, že mám len veľký nos, ale nemám ho rád, hej. Ináč je to dobrý hokejista, hej, ale nemám ho moc v láske. Nech sa páči. Takto, hej, trošku to musím takto urobiť rýchlejšie. Nech to nechme do zajtra. Aha, hneď nám aj vypadla ďalšia z týchto maličkých kariet. Hej. No nech sa páči, no. Že 5 centov. Neverím. No. Uvidíme, no. Čakáme tu, že mal byť nejaký podpis v tomto boxe. No ale zatiaľ sme sa k nemu... Larkin, nech sa páči. Veľmi pekná karta, hej. No a to, čo som hovoril, no tak očakávame podpis. Ale ja si myslím, že už tu v tomto boxe žiadny podpis nebude. Ale no, uvidíme, no. Kev Petri, nech sa páči. Ďalšia veľmi pekná karta, hej. No, čo už. Ale ten podpis tu furt, ho tu nemáme. Nech sa páči, limitka 26,51. Hej. No škoda, no, mohol tu byť veru podpis. Kesel. Che le vamos a hacer? No nech sa páči, veľmi pekná karta, hej, za Montreal. Hej, no není to limitka, ale je veľmi pekná, hej. No, mohol to byť trošku inakší hráč, no ale to je dobré. To je dobré, len si to neškrapte, hej, ako sa hovorí. Nádhera. No a teraz toto je bol posledný balíček, čiže podpis nebol, mali sme iba dres. Hej, ale spokojnosť. Spokojnosť. Však Tarašenko. A Mira Hart. No tak toto je bolo všetko. No dobre, no tak na záver si to môžeme takto pozrieť, hej. Mali dve pekné, že akože legendy. Hej, tu ich môžete aj takto vidieť. Táto je silver a táto je akože, ja si myslím, že normálna, no neviem, či zlatá, alebo normálna, hej. Tu je napísané, hej, že strieborná, no tak uvidíme. Takže sme mali tieto dve. Potom sme mali túto limitku, tiež veľmi pekná. Hej, nech sa páči, zaujímavá karta, hej, sa mi páčia. Potom sme mali akože takúto, čo som vám vravel, veľmi škaredo je obstrihaná, hej, alebo vylisovaná. No, potom asi tak, toto bola asi taká najkrajšia karta z celého boxu. Hej, ako môžete vidieť, je veľmi pekná, sa mi páči. Aj hrúbkou, aj šírkou. Ha! Tak. No potom sme tam mali, hej, takéto dve pekné. Jedného chlapca normálneho a druhého škaredého. Tak, nech sa trošku zasmejeme. No potom sme tam mali tri takéto maličké, hej, z toho akurát jedna len je
Zozadu, že 5 centov, zvyšné nemajú nič, nech sa páči. Veľmi zaujímavé karty. No, potom sme mali tuto. Táto je to, čo som vám vravel, že táto je dosť dobre obstrihnutá na to, že má také smiešné tvary. No tu je trošku tak akože, ale ináč veľmi pekná je, hej, táto karta. No a potom, čo by som také povedal, no, potom tých základných kariet sme mali, ako môžete vidieť, veľa. Toto sú akože tieto veterán strieborné. No, potom sme mali, že veterán toto sú asi najkrajšie z celého boxu, hej, tie karty. Týchto 5. No. Tak, toto sú tiež potom všetko, akože základné karty, hej. Ako môžete vidieť, bolo ich máličko. No a potom mi nám ešte chýbali akože roky karty. Takže máme 2 roky karty strieborné. Môže byť. Potom máme tuto, čo je ani strieborná, ani zlatá. Možno, že je medená, hej. Nechám to na vás, vyberte si vy. No a potom tieto zlaté roky karty, ako môžete vidieť, bolo ich dosť slušný box, hej. Nejdem tu viac rozoberať. Ako vidíte, som spokojný s týmto boxom. A tak, ďakujem pekne, na budúce.